Na rieke Nitra sa 1. apríla objavili figuríny, ktoré jemne pripomínali telá utopených ľudí. Niektorí si mysleli, že sa jedná o žart, iní boli zmetení, avšak tá na prvý pohľad skrytá myšlienka už číhala na brehu. Tieto a ďalšie iné citáty predstavovali posledné myšlienky ľudí, ktorí sa utopili práve kvôli neuváženému požívaniu alkoholu. Ide o kampaň s názvom Hladina, ktorej cieľom bolo odovzdať heslo Pite s rozumom. Heslo, ktoré je čoraz viac potrebné odovzdať práve mladým. Tak, o tomto ste už ale možno počuli. Čo zostáva záhadou je to, prečo a ako vznikla kampaň Hladina. No a to sa dozviete v tomto videu. Alkohol znižuje sebakontrolu a ovplyvňuje pud seba záchovy. Preto majú obzvlášť tínedžeri tendenciu riskovať a robiť hlúposti. You gotta get in the house. Great, perfect. No. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Jedným z rizík neuváženého požívania alkoholu je utopenie. Po viac ako hodine hľadania našli privolaný potápači nezvestného muža, z vody však už vytiahli iba jeho nevládne telo. 45-ročný muž chcel s kamarátom preplávať na druhú stranu. V polovici si to rozmysleli a išli naspäť. K brehu však doplával už len jeden z nich. Posledný pokus bol úspešný. Našli sme ho cca nejaké 4 metre od brehu. Išli sme s kolegom k dvojici a on ho zavadil. Štatistiky z roku 2016 hovoria, že najviac ľudí sa pod vplyvom alkoholu utopilo práve v Nitrianskom kraji. Ideálnym miestom pre realizáciu kampane je teda rieka Nitra. A keďže našou cieľovou skupinou sú mladí ľudia, figuríny, respektíve pútače pozornosti musia byť umiestnené na mieste, ktoré majú stále na očiach. Toto je úsek rieky Nitra, na ktorom budú figuríny umiestnené. Počas dňa je tento úsek vysoko frekventovaný študentmi z okolitých stredných a vysokých škôl. Študentom takto priamo podsunieme niečo, čo v škole môžu rozoberať, a médiá taktiež vyhľadávajú senzácie tohto typu. Aby sme ale projekt mohli začať realizovať, je potrebné povolenie od Slovenského vodohospodárskeho podniku. No a asi si hovoríte, že toto nám nemôžu nikdy, ale že nikdy povoliť. Ale môžu. Môžu a aj povolili. Za rýchle vybavenie a ochotu ďakujeme pánovi inžinierovi Tomkovi. A keď ho už spomínam, na našom osobnom stretnutí nám povedal ešte jednu zaujímavú vec. Ako nám ľudia vyvolávajú, sú rôzni psíčkari, ktorí chodia okolo a hneď nám volajú, čo sa tam deje a tak ďalej, viete o to, no proste také aktivisti, ktorí nemôžu spať, takže no. Ak ľudia vyvolávajú na vodáreň vždy, keď na hladine pláva halúska, ani nechcem vedieť, komu budú volať, keď tam začne plávať 5 utopencov. Ale to je iba dobre. Ďalším krokom je výroba figurín. Za ich vyrezanie ďakujeme Martinovi Porubovičovi. Z Bratislavy, kde boli vyrezané, nám ich priviezla prepravná spoločnosť Grenasy. A presne takto, dámy a páni, sa stáva sen skutočnosťou. V povolení máme, že figuríny inštalujeme na vlastné riziko. Životné poistenia sme teda uzavreli, závety sme napísali, môžeme ísť na to. Čakáme na pána potápača, ktorý nám teda pomôže tie postavy umiestniť a postupne prejdeme celý náš sektor, až to bude hotové. Za tlač samolepiacich fólií a iných propagačných materiálov ďakujeme spoločnosti Garmont, najlepšej tlačiarni a knihviazačstvu v Nitre. No,
A teraz už len zostáva čakať, či si to niekto všimne. Aj keď viete čo? My nemáme čas strácať čas. Na rieke Nitra v týchto dňoch prebieha osvetová kampaň s názvom Hladina. Na hladine rieky sú umiestnené figuríny pripomínajúce telá utopených ľudí. Ide o poukázanie na rizika spojené s neuváženým pitím alkoholu, ako napríklad utopenie. Nemohli sme riskovať, že by niekto prehliadol alebo prepočul dianie kampane. Takže správu o tom, že na rieke pláva 5 utopencov, sme vystrelili hneď do celej Nitry. Za mediálnu podporu ďakujeme Rádiu Plus. Už pred odvysielaním sa z utopencov stala jedna z najdiskutovanejších tém v Nitre. Netrvalo dlho a obrázky figurín už viseli na facebookovej stránke spravodajsko-informačného portálu nitralive.sk. A televízia Nitrička si prišla natočiť správu bez komentára. Ľudia sa pri figurínach zastavovali, fotili si ich, boli zvedaví. Na sociálnych sieťach vznikali rôzne názory a teórie a pýtali sa, prečo tam tí utopenci vôbec sú. Niektorí našu myšlienku pochopili hneď a niektorí vôbec. Kampaň sa dostala až k poslancovi mestského zastupiteľstva, pánovi inžinierovi Erikovi Královi. Jeho príspevok mu dokonca lajkla aj legendárna herečka Eva Pavlíková. A vrcholom pre nás bolo, keď si jednu z figurín odfotil na Instagram aj primátor mesta Nitra, Marek Hatas. Ľudia sa taktiež pýtali, kto je za kampaň zodpovedný. To je zároveň posledná vec, o ktorej doteraz nikto netušil. A vy už teraz viete, že sme za tým boli my. A kto sme my? Sme študenti z katedry masmediálnej komunikácie a reklamy. Partia obyčajných mladých ľudí, ktorí sa rozhodli spraviť niečo, čo môže mať vo svete skutočný zmysel. Okrem toho si dovolujeme vás pozvať na udalosť, ktorá sa uskutoční 8. apríla v Nitre v študentskom domove UKF Zobor o 10. hodine. Sú pre vás pripravené nielen besedy s organizátormi projektu a ľuďmi, ktorí sa zaoberajú problematikou neuváženého požívania alkoholu, ale aj rôzne súťaže a aktivity o vecné ceny od našich partnerov. Všetko, čo ste videli, vzniklo v spolupráci s katedrou masmediálnej komunikácie a reklamy, finančným sponzorom Privát Belá a slovenským vodohospodárskym podnikom. Vytvoriť kampaň v hodnote niekoľkých tisíc eur a za niekoľko mesiacov dokáže v dnešnej dobe skoro každý. Ale vytvoriť osvetovú kampaň za necelých 200 eur a 3 týždne, no to dokážeme asi iba my. Každopádne, nie je vôbec podstatné, koľko času sme mali a ani koľko peňazí to všetko stálo. Podstatné je, aké posolstvo táto kampaň po sebe zanechá. My sme svoju prácu spravili a to, či bude mať zmysel, je už teraz len a len na vás. Či sa vďaka kampani podarí zachrániť desiatky životov, alebo žiaden, závisí iba od toho, či video budete zdieľať ďalej. Pretože každá myšlienka je iba tak dobrá, ako dobrí sú ľudia, ktorí ju rozširujú. No, yeah.